Mne veštila taká baba a ona mi povedala, že ma chceš, tak som... Tomu to veríš? Poďme si zasúťažiť o takýto jeden reproduktor a ďalší mám pre vás pre fanúšikov a o tom sa dozviete viacej na konci videa. Čauko, môžem ťa na chvíľku vyrušiť? No, môžeš. Máš frajera? Není to ešte také Takže isté. nechodíte spolu. Nie. Poďme ten tvoj vzťah nejako spečatiť. Na odmenu máš tento repro ako do mňa. No dobre. Tak? Prosím, kto volá? Ahoj Samo, to som ja Sára. Sara? Aká Sara? Ja Sara z Ministry. Aha. Čo by si potrebovala? No ja som sa te chcela opýtať, že či by sme ten náš vzťah akože tak neposunuli tak na vyššiu úroveň, chápeš, že neviem, chcela by som sa s tebou chodiť. Ale my sme sa videli prvý a posledný krát v Ministry. Iba raz. No, veď ale... Vieš, mne veštila taká baba a ona mi povedala, že ma chceš, tak som bola taká, že hej. Tomu to veríš? Hej? Videli sme sa raz v Ministry. Daj mi pokoj. V každom prípade ten reprak je tvoj. Môžem sa na tom pustiť nejakú smutnú pesničku, ak chceš. Mhm. Neišlo to tak, ako sme chceli, ale aspoň máš nadúpaný reprák a... Say something, I'm giving up on you. Ďakujem. No a ako môžete získať tento reproduktor, stačí ma followovať, takisto White Shark a napísať do komentára, kde by ste si ho v lete so sebou zobrali, či je to kúpalisko, chata, ja neviem. No a náhodne niekoho z vás vyžrebujem, kto ho dostane úplne za free.